Máme za sebou veľmi zaujímavý a inšpiratívny deň nekonferencie GastroLab na Gemery. Návštevník nám príde a zostane iba, ak bude mať naozaj pohodlné miesto na oddychnutie si, na najedenie sa, dobrú kávu napríklad. Snažíme sa v regióne spolupracovať na tom, aby tie služby boli čoraz lepšie. Popri tom môžete objavovať jaskyne UNESCO, môžete objavovať Cislovisko, môžete objavovať to množstvo rôznych zaujímavých bodov, ktoré na Gemery máme. Tieto regionálne eventy sú podľa mňa veľmi dôležité na to, aby sa ľudia stretávali, vzájomne inšpirovali, prepájali, networkovali a aby naozaj spoločne rástli, aby sa budoval ten región a aby spolupracovali. Na Slovensku nám chýba práve takéto regionálne spájanie a aj tie presahy a tým pádom vlastne aj vzdelávanie tých podnikateľov. Takže takýto regionálny event dokáže tých ľudí na jednom mieste aj vzdelávať, aj prepájať a tým pádom aj posúvať ďalej. Určite vrajme, na jednej strane poviem, ako vždy vravím, že nebáť sa ísť si za svojím snom alebo cieľom, spraviť preto naozaj to maximum, čo sa dá, neriešiť naozaj, že kde sme, ako sme a hlavne proste podporovať ten náš miestny alebo rodný kraj. Nič nie je nemožné, pokým dáte do toho vy všetko. S konceptom GastroLab sme sa dostali aj na prekrásny Gemer, konkrétne na Salaš z Bojska, kde sme sa stretli zástupcovia reštaurácií, hotelov, penziónov, ale aj malí regionálni výrobcovia. Myslím, že dnes sme sa dozvedeli množstvo zaujímavých informácií, aby sme mohli posunúť náš, ale aj ich biznis ďalej. Veríme, že sa stretneme aj o rok v tomto krásnom kúte Slovenska a budeme môcť rozvíjať tento prekrásny kraj. Ďakujeme.